Je 27. apríl, na rade sú správy v slovenskom jazyku. Spolupráca so Srbskom v boji proti koronavírusu a pri zotavovaní z následkov pandémie je silnejšia než kedykoľvek predtým. Zhodnotil to predseda Európskej rady Charles Michel po Vučičovej návšteve Bruselu, počas ktorej s najvyšším vedením Európskej únie hovoril o urýchlení eurointegrácie Srbska, o reformách v našom štáte, infraštruktúrnych projektoch a výstavbe trate Belehrad-Severné Macedónie. Osobitnou témou bol dialog s Prištinou, ktorý by mal v Bruseli pokračovať 11. mája. Predtým však predbežné rozhovory s predstaviteľmi Európskeho parlamentu, Európskej komisie a diplomacie absolvuje aj predseda dočasných prištinských inštitúcií Albin Kurti, ktorý do Bruselu odcestoval dnes. V Srbsku aspoň prvú dávku vakcíny doteraz prijalo 34% dospelej populácie, vyhlásila premiérka Ana Brnabičová. Dodala, že by podľa plánu do konca apríla malo byť zaočkovaných vyše 2 milióny 100 tisíc ľudí. Podľa jej slov 500 až 600 tisíc ľudí, ktorí sa chcú dať zaočkovať, nemajú však možnosť dostať sa do očkovacích stredísk, preto dnes rokovali o možnostiach sprístupnenia vakcín takýmto občanom, ako aj o spôsoboch, ako ľuďom vysvetliť a presvedčiť ich, že vakcína je bezpečná aj pre alergikov a budúcich rodičov. Keď ide o očkovanie počas prvomájových sviatkov, najnovšie informácie budú známe po zajtrajšej schôdzi krízového štábu, ktorá začína o 16. hodine. Najzodpovednejšími občanmi ohľadom očkovania sú seniori, za čo im patrí veľká vďaka. Povedala to ministerka práce Daria Kisičová-Tepavčevičová počas návštevy gerontologického strediska v Rume. Spolu so štátnym tajomníkom ministerstva zdravotníctva Mirsádom Derlekom užívateľom služieb tohto strediska odovzdala balíčky na posilnenie imunity. Takto chceme dodatočne posilniť ich zdravie a odmeniť ich za disciplínu a prejavenú dôveru, dodal Derlek a pripomenul, že v Srbsku bolo zaočkovaných asi 1 051 000 osôb vo veku nad 65 rokov. Druhú dávku vakcíny dnes prijal aj prezident Alexander Vučić počas návštevy dedinky Pukovac v Nižskom okrese. Pri príležitosti jeho návštevy v tomto kraji mu tamojší občania poukázali na pozitívne aj negatívne stránky ich života. Prezident im prisľúbil vyššie penzie a ďalšie infraštruktúrne projekty, o ktorých hovoril aj na stretnutí s predstaviteľmi miestnej samosprávy Nižského okresu v Dome kultúry v dedinke Gadžin Khan. Pripomenul, že v tejto oblasti v poslednom období pribudú 7 tovární a na Vidovdan by mala byť otvorená ďalšia. Okrem toho, Niš sa stal križovatkou všetkých dôležitých ciest, čo skoro bude križovatkou aj všetkých balkánskych tratí a aj na letisku sa plánujú zmeny. 7 miliónov eur je vyčlenených aj na rekonštrukciu vojenskej nemocnice v Niši a všetky tieto investície zlepšia život v tomto prostredí. Povinná vojenčina v Srbsku je aj naďalej témou verejných rozpráv. Rokovania, na ktorých sa zúčastňujú odborníci z rôznych sfér, sa skončia v Národnom parlamente po predchádzajúcej konzultácii s prezidentom. Minister obrany Nebojša Stefanovič zopakoval, že osobne podporuje tento návrh, lebo pobyt na vojenčine podľa neho prispieva k rozvoju osobnosti a obrany schopnosti vojensky zručných mladých ľudí. Pripomenul, že v prípade schválenia povinná vojenčina bude trvať 4 až 6 mesiacov. Pokrajinská vláda vyčlenila z rozpočtu viac než 773 miliónov dinárov na poľnohospodárstvo, vodohospodárstvo a lokálny rozvoj. Pri tej príležitosti obec Stará Pazova podpísala 3 zmluvy o spolufinancovaní vybraných infraštruktúrnych projektov, ktoré sa týkajú vodovodu. Konkrétne ide o výmenu vodovodnej siete na ulici Kňaza Michaela v Novej Pazove, ďalej obnova kanalizácie na ulici Milenka Pevca v Starých Bánovciach a rozšírenie teplovodu na Kablare v Nových Bánovciach. Obec Stará Pazova je vždy ochotná a pripravená vložiť určité financie na výstavbu novej infraštruktúry a oveľa ľahšie a rýchlejšie to ide, ak sa do projektu vloží aj pomoc zo strany pokrajinskej vlády a štátu, vyhlásil to predseda obce Stará Pazova Ďorže Radinovič.
Ešte sa vrátime ku koronavírusu a pozrieme sa na najnovšie údaje zo stránky COVID-19.rs, ktoré sú aktualizované denne o 15. hodine. Za posledných 24 hodín bolo v našej krajine testovaných 13 688 ľudí, z nich 2145 malo pozitívne výsledky a bohužiaľ 29 pacientov zomrelo. V Starej Pazove očkovacie centrum dnes pracuje od 8. do 20. hodiny. Pred poludním sa realizovala revakcinácia 200 osôb, a to vakcínami Sputnik a Sinopharm. Popoludní boli občania podľa zoznamu prihlásených na e-úprave pozvaní na prvú fázu očkovania. V COVID-ambulancii sa zmenšuje počet tzv. Prvých prehliadok, takže čoraz menej nových ľudí prichádza s nejakými príznakmi choroby. Dnes s niektorými ťažkosťami prišlo na prehliadku 60 ľudí, z nich okolo 40 podstúpilo testovanie a 21 bolo pozitívnych. Momentálne je v našej obci 376 aktívnych pacientov. Príslušníci ministerstva vnútra v Srijemskej Mitrovici efektívnou prácou v rámci akcie Hnev našli a zhabali 432,2 gramu kokainu a chytili 32-ročného MB a 45-ročného NS kvôli podozreniu, že sa dopustili trestného činu neoprávnenej výroby a predaja omamných látok. Polícia pri prehliadke bytov, ktoré využívali zatknuté osoby, a tiež pri prehliadke jednej skrýše v lese pri Vrbniku našla kokain, 13 striekačiek a 30 plastových fľaštičiek naplnených tekutinou, o ktorej sa predpokladá, že ide o nejaký druh opojnej látky. Tiež našli hotovosť vo výške 131 tisíc dinárov a 4 160 eur. Polícia predpokladá, že ide o peniaze získané z predaja drog. Policajti našli aj digitálnu váhu, 4 mobilné telefóny a 2 legitimácie Združenia policajných veteránov a policajného syndikátu. Pri prehliadke bytu NS polícia našla aj pištoľ so 4 nábojmi a ďalších 52 nábojov rôzneho kalibru, preto zatknutý muž bude obvinený aj z trestného činu nedovolenej výroby, držania, nosenia a predaja zbraní a explozívnych materiálov. Podozriví boli zadržaní na 48 hodín a ďalej poputujú pred Vyšší verejný súd v Srijemskej Mitrovici. Pre potreby nemeckej spoločnosti MTU, ktorá je jedným z najväčších lídrov v leteckej výrobe vo svete, v technickej škole v Starej Pazove sa od budúceho školského roka bude otvárať nový študijný smer v rámci duálneho vzdelávania, a to zámočník, zvárač a obsluha strojového obrábania. Kvôli tomu sa jedna časť technickej školy bude renovovať, aby získala moderný vzhľad a súčasné vybavenie. A stane sa to tak vďaka spoločnosti MTU, ktorá už čoskoro položí základný kámeň svojej novej továrne na území Staropazovskej obce. V tejto továrni budú potrebovať mladých odborníkov a preto vkladajú svoje záujmy do technickej školy, kde plánujú investovať 1,5 milióna eur s podporou ministerstva školstva a obce Stará Pazova. Tento projekt je významný nielen pre Starú Pazovu, ale aj pre celý región a rekonštrukcia technickej školy bude ukončená do 1. septembra, kým začne nový školský rok. V Starej Pazove sa bude zajtra konať panelová diskusia pod názvom Divadlo v čase korony a bude venovaná aktuálnym otázkam divadla a divadelníctva vojvodinských Slovákov. Na stretnutí sa bude hovoriť predovšetkým o podmienkach a modalitách práce v čase pandémie, o nevyhnutnosti zachovania kontinuity v tejto činnosti a o príprave a voľbe najoptimálnejšej formy a termínov realizácie našich dvoch celomenšinových divadelných festivalov Trikrát Ď a Divadelný Vavrín v roku 2021. Panelovej diskusie by sa okrem zástupcov Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov, Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny a Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka mali zúčastniť aj predstavitelia slovenských divadiel, spolkov, škôl, teda všetci tí, ktorí sa aktívne venujú divadelníctvu alebo majú záujem o tento významný segment našej súčasnej kultúry. Organizátorom diskusie je Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov a začiatok je naplánovaný na 16. hodinu v divadelnej sieni. Počas trvania tejto diskusie je nevyhnutné dodržiavanie všetkých aktuálnych protipandemických opatrení. Srbský tenista Dušan Lajovič ukončil dnes účasť na turnaje v Mníchove potom, ako v prvom kole prehral s Američanom Mackenziom McDonaldom 6-4, 6-4. Lajovič si v tomto zápase zahral hodinu a 25 minút proti Američanovi, ktorý je momentálne na 127. mieste na zozname ATP. Hlavná výhra turnaja v Mníchove je 419 470 eur.
31. mimoriadnom kole srbskej futbalovej ligy skupina Vojvodina. Dunaj si zahrá v Kaniži proti mužstvu Tisa z Adorianu. Jednota privíta starý grad z Bačkej Palanky a o mladý nac bude hosťovať v Bečeji. Všetky zápasy začínajú zajtra o 16:30. V stredu podobne ako dnes bude oblačno po celý deň, k večeru aj slabý dážď, takto predpovedajú meteorológovia a ďalej hovoria, že na teplomery sa hodnoty vyšplhajú z najnižšej osmičky na 16 stupňov. Vietor mierny, východný. A na záver meninoví oslávenci, dnes môžeme blahoželať všetkým Jaroslavom, zajtra Jarmilám. Dnešné správy končia. Ďakujeme, že ste boli s nami.